Samko môj! Samko, nože postoj! Nože postoj, Samko! A či ty vieš, čo sa stalo? Dostali sme ponuku z úrazu hlavy, že my dokážeme najlepšie zvládať prekážky. Vďaka tebe, Samko môj, som sa dostal tam a ty to veľmi dobre vieš. Ja som to nechcel. Mne nikdy nešlo o žiadne funkcie, o žiadne teplé miesta. Že to vieš. Samko môj, vidíš to? A ja keď tu takto stojím, ja si spomínam, ako sme tu chodili, ako sme tu skákali cez prvé mláky, ako sme si nohy zamazali a boli sme celí od vody a od blata. A teraz ja mám od teba odísť, Samko. A to len preto, že som pre teba chcel, aby si mal lepšiu stajňu. Aby si ťa viacej všímali. Aby si sa mal dobre. A všetci tí, ktorí radi majú našu slovenskú prírodu. Veď ty to veľmi dobre vieš. A vidíš to, Samko môj. A stačí tak málo. Stačí nič nevedieť. Stačí len poukazovať. Stačí len poukazovať a nemusíš mať ani žiadne schopnosti. Ani skúsenosti. A dostaneš ponuku. Ale ja ti sľubujem, Samko, že raz, keď budem mať svoju stranu a ja ho budem mať, Samko, tak na tie rokovania úrazu hlavy budeme chodiť na tebe, budeme jazdiť. A ja ťa budem teraz voziť v tej čiernej limuzíne. A vždycky si tam nájdem v kufri pre teba miesto, aby sme cez prestávky mohli si zajazdiť a zaspomínať. Samko, vďaka tebe som tam, kde som nechcel byť ani len omylom. Ja viem, že na to nemám, ale vidíš to, ako stačí málo. Však aj Rudo, pozri sa, stačil jeden kotrmelec a tiež sa dostal tam, kde asi ani omylom nemal byť. Otázka je, že či sú tam naozaj len všetci takíto ľudia, alebo sú tam aj takí, ktorí niečomu rozumejú. Dôležité, že ľudia tomu nerozumejú. Vďaka tebe, Samko môj, začína sa iný svet a iný život. A ja ti za to ďakujem. Poďme si ešte naposledy zaspávať. Poďme, Samko môj, poďme. Tu si pri mne stál, ty si vždycky pri mne bol.